Veľkonočné cupcakes, kuriatka, sú jednoduchým a rýchlym receptom na váš sviatočný stôl. Sú lahodné, nadýchané a originálne. Budete potrebovať 150 g krupicového cukru, 3 vajcia, 150 g hladkej múky, 2 lyžičky prášku do pečiva, kôru z 1 citróna, šťavu z polovice citróna a 150 g hery maslovej. Rúru si predhrejte na 160 stupňov a papierové košíčky vložte do formy na cupcakes. Heru maslovú s cukrom šľahajte tak, aby vznikla svetlá pena, pridajte citrónovú kôru a zašľahajte jedno vajce po druhom. Prisypte múku zmiešanú s práškom do pečiva a citrónovú šťavu. Cesto rozlejte do pripravených košíčkov a pečte 20 minút do zlata. Než cupcakes vychladnú, pripravte si krém. Budete potrebovať 350 g práškového cukru, šťavu z polovice citróna, trochu žltého potravinárskeho farbiva, 125 g hery maslovej, oranžový fondán a čokoládové kúsky. Heru maslovú vyšľahajte s práškovým cukrom a citrónovou šťavou. Pridajte trochu potravinárskeho farbiva, aby bol krém krásne žltý. Vyšľahajte do hladka. Pripravený krém natrite na cupcakes. Pracovnú plochu poprášte práškovým cukrom a rozvaľkajte fondán. Vyrežte 2 malé trojuholníky na nohy a 2 väčšie na krídla. Na zobáčik vyrežte štvorec a na poli ho preložte. Dekoráciu naaranžujte na cupcakes, namiesto očí vtlačte 2 čokoládové kúsky. Teraz sú roztomilé kuriatka pripravené na váš veľkonočný stôl.